Prosím. Ahoj. Ahoj. Vieš, zleteli orly z Tatry a na Podolia, nad vysoké hory, ponad rovné polia preleteli cez Dunaja. Prepáč, vieš, asi tu nemám dobrý signál. Vôbec ti nerozumiem. Mohli by sme sa stretnúť v kaviarni? Dobre, nech sa stane, ako chceš ty. Tak teda zatiaľ. Dobrý, čo si dáte? Dobrý deň. Dám si kávu. Dobrý deň. Ahoj. No tak čo je rozpráve? Čo si sa? Sledili orvy sa ťahujú na Podolia. Ponad vysoké hory, ponad rovné polia preleteli cez Dunaj, cez tú šíru vodu, sadli tam za pomedzím slovenského rodu. Počkaj. Počkaj, čo mi tu rozprávaš? Vôbec ti nerozumiem. A vy? Oni Dunaj, Malinovku a Luna za Lunou stávali. Nad ním svieti pevný hrad na vysokom brali. Pokraj táboru sedí car na zlatom slunci. Ďakujem. Duni, Dunaj a Luna za Lunou sa báli. Počkaj. Už viem. Máš hviezdu sa okubín. A ty morohor, morho, detvo môjho rodu. Kto krát mou rukou siahne na tvoju slobodu. No? Vy rozumiete? Nie, asi ma nejaký problém. A... Ešte kávu? Nie, ďakujem. Aj vy máte nejaký problém? Á. Súrne potrebujem bezpečne. Vráťte sa. A to len tak? Ďakujem. A jemu si dáva. Tak čo teda, potrebuješ peniaze? Ty morhor, morho, detvo môjho rodu! To krávom rukou stiahne na tvoju slobodu! A čo mi tam dušu dáš, tom bohý divokom? Oh! Mor ty len na môj nebyť, ako byť otrokom! Doni, tu na môjho! Ona za mnou sa báli. Kamu sa na večeru, na môjho sa pomíľali. Pokraj táboru sedí... Ja sladké túžby! Túžby po kráse! Spievam pek na tom načení. Družina nebeľká stojí. A tu sa duše moje hlasy. Ty môj sa počúvate. Mám problém. Z výzu si tak mám problém. Tu krávnou rukou stiahne na tvoju slovo. A čo mi tam dušu dáš, to tvojí divoký. Mám problém, aby divoký. Mám problém. Mám problém. Kde sú všetci? Neviem. Myslel som si, že ste odišli. Ale nie, bola som na toalete. Vieš, je tá káva. Á, chápem. A... Áno? Vy poznáte Boha? Áno. Poznám ťa, pane. Ďakujeme ti, Pane, že sa nám dávaš poznávať.
Thank you.